Ahoj priatelia, vítajte u nás. Dneska je ten deň, kedy som zaspal. Sice nejak nie moc extra, ale predsa som zaspal, takže som rýchlo vyskočil z postele, umyl si zuby, pretrel tvár a sadol som do auta. Samozrejme, u nás bolo zase nasnežené, takže kým som odmetličkoval auto, to zabralo nejakú chvíľku. A teraz už pozrite, už sa vlečiem, už sú kolóny. 5 hodín aj nejaké drobné a už to je zapchaté. No nič, vidíme sa po práci, predpokladám, takže zatiaľ ahoj, aj tak ma už nevidíte. Pani Gašparka, dobré ráno. Ahoj. Tak priatelia, takto to tu momentálne vyzerá. Tamto, čo vidíte, tie jablká, tak z tých bola pred chvíľkou trojka a teraz je z nich niečo, čo nevieme identifikovať. Pretože tento malý škrček mi ich celé rozbil. To je nevýhoda toho, že už majstrujú s ručičkami, s nožičkami, že všetko rozbijú, o čo sa snažíte. Však... Výšelník a krásne máš tie šatičky, nádherné, nádherné. Pozrite, čo to dieťa robí, ona sa chce prevaliť. Ty sa už chceš prevaliť? Z chrbatika na brúško, áno? Wow, to sú pokroky. Na zdravičko, na šťastičko. Ty sa chceš prevaliť na brúško, pánečku? Pánečku. No, máme pofotení. Moc to dobre nedopadlo, ako obyčajne. Lebo mama, hoci by chcela byť, tak je veľmi zlá fotografka. Nie je dobrá fotografka. Že, ale chcela by byť, ale moc jej to nejde. Áno. A preto tie fotky sú vždy také polopatistické. No, ale aspoň nejaké máme. Však? Škvrnčo. Škvrnčo. Gustík, gustík, gustík. Gustík. Teraz si zasmiala, čo sa nesmieš? Čo sa nesmieš? Čo to tam je? Priatelia? Už si ich objavila? Hej? No tak to sa máme na čo tešiť. Gucik. No teraz si sa na tom smiala, počúvaj. Ty si komediant. Toto moje dieťa. Dnes trojmesačné. Nevydrží 2 sekundy v kľude ležať, keď sa fotíme. To musím urobiť aj 200 fotiek na jeden použiteľný záber. Vidíte? Vidíte, čo robí? Čo robíš? Čo robíš? Dota tu je. Pozri. Ak sa pýtate, prečo sme holúčky, tak preto, lebo už zase sme sa oblili. A ešte navyše aj slintáme strašne. No. Ty si dneska úplne jak z divých vajec, počuj. Čo to tu máš? Počkaj, to gumička mi padla z vlasov, musíme dávať pozor. Ťaž máme ucho? Tieto dni začínajú byť veľmi intenzívne v podaní tohoto malého človeka, pretože stále v kuse... Za čo robí? Naťahuje, chytá, že? No, čo? No proste je to živé striebro a fakt, keď som jednu použiteľnú fotku s ňou, tak to je... Fakt strašne veľa cvakania, lebo ona sa mece s tými rukami, s hlavou, s nohami. Normálne sa už pretáča na bok pomaly, takže... Omondie. Ag. To znamená omondie. V jej reči. Čaute. Ahojte. To si to tu lebedí u babičky. Komu je tu dobre? Jej.
Jej. Všetci ťa chvália, že vraj si najkrajšie bábetko, že také dlho nevideli krásne. No, a Sofka by sa chcela hrať. A ona by sa chcela hrajkať, áno. Sofka sa chce hrať. Kde je prasiatko? Povedz. Teraz sme po takej dosť zlej plačlivej príhode a potom aj po papaničke, no. Tak teraz sme kľudní, tak sa z toho tešíme. Siaľ, zlatičko moje. Áno. A babička mlsá. Babička mlsá. Kto to tam je? Kukuk. Havo tu vrti chvostom. Vrti no. Chvost, takzvaný. No krásna si, krásna si. Bože, také úspechy. Také pokroky. To je krásne. To je strašné, že bábetko skutočne ako bábetko, že bábetko to je len pár dní, nie? Potom sa to všetko začína akože meniť. Ja som ti bábetko ani nemala. Áno, túto story všetci poznáme veľmi dobre. Mala som 4,16 kg a bola som veľká. Všetci to dobre vieme. Guk? A ty jak dlho tam už vydržíš, panečku? To je krása. Čo to tam je, Havinko? Pozeráš? To sú líšky. Líšky? Je líšky? Tam sú líšky. Panečku. Áno. Tam sú líšky, no. Dobrý deň, kamaráti. Tak ja mám po, že som chcel povedať, že ponočnej. Po dennej prvej bolo dosť náročné, lebo boli sme len traja. Jeden kolega nedošiel, takže sme mali o to viac roboty. No a teraz som sa ocitoval pri avione. Idem tu vybaviť banku. A keď už som tu, tak zbehnem do lekárne kúpiť steli masť na tie zuby. Teraz si nespomeniem, ako sa to volá, ale mám to napísané. Banka vybavená. Najradšej mám Tatra banku, lebo tam keď prídem a chcem vložiť na účet, tak vloží občiansky do takého zariadenia a všetky údaje z toho občianskeho to načíta. Kdežto tuto v jednej nemenovanej banke všetko musela pracne vyťukávať z občianskeho, tak som bol taký zarazený, že tá technológia na občiansky ešte nie je všade. No, trzdem do tej lekárne a idem si pozrieť do telefónu, čo tu mám vlastne kúpiť. Tak som zobral z tej linke Kamistat, sa to volá, masť na prerezávanie na zuby a dorazil ma jeden pán v lekárni. Ja stojím v rade a on dojde za mnou, sa postaví a opýta sa ma, že ja sa chcem len opýtať na jeden liek, že či ma môže predbehnúť. Kúkam na ňo, hovorím, že no veď a ja sa chcem len opýtať, potrebujem vedieť rozdiely medzi dvoma liekmi, takže nie, prepáčte. Chytíš si loptičku? Chytíš si? Tak, no super. Áno, Stelinka má loptičku. Bravo. Bravo, bravo. Máme večer. Stelinku som uspala, lebo tie zuby, no, katastrofa. Ja, ty si hovoril, že si bol po ten gel? No, ja nemám časa ani očesať. Hrúza. A chcela som len povedať toľko, že chcela som to vyskúšať prírodne a mali sme 1, 2, 3 prírodné prostriedky na upokojenie, ale vôbec to nefunguje, takže nebudem ju trápiť ani seba trápiť a trošičku malinko je to potrieb a dúfam, že to pomôže. Chcela som sa vyhnúť tomu dávať takému malému babatku také nejaké ťažké komponenty, ktoré to obsahuje, ale tak myslím si, že keď je to dvakrát denne potriem po troške, takže to nie je zase taká katastrofa. Asi lepšie, ako keby sa mala trápiť tým pláčom. Určite. No a ja teraz idem rýchlo toto cesto dať na plech, dám na to ponku jablkovú, aby sme mali doma koláčik, aby si mohol Marek zobrať ráno do roboty, aby my sme mali na raňajky a zajtra dojde malý Ríško, tak aby si aj on mohol dať s Luizou. Dúfam, že prídu. A ja dúfam. Tak potom ich pozdravuj. Budem. A pozdravujeme aj vás. Ahojte. Dobrú noc.